že sa ma niektorí stále pýtate, ako funguje NanoOil, tak moje auto je to ukážkové auto, bude mať 16 rokov, 522 000 km a jazdím z nej každý deň, niekedy je len 100 km a niekedy 1000 km. Včera som robil na autošku 800. A takto to reálne funguje. NanoOil slúži ako ochrana motora. To znamená, keď máš zjazdený motor a už ti neťahá tak ako má a žere veľa oleja, žere veľa benzínu alebo nafty, dáš tam NanoOil, ten znútra motor vyčistí, uteskní, opraví a potom ti auto funguje ako keby bolo nové. Toto je ukážka. Moje auto má pôvodné turbo, má pôvodné vstreky, vysokotlakové čerpadlo, pôvodný motor, pôvodná spojka, pôvodná prevodovka. Proste v kuse jazdí. Sekundečko, musím niečo predbehnúť. Normálne v kuse jazdí. Nie je s tým absolútne žiaden problém. Takže NanoOil, keď dáš do motora, tak funguje ako taký samoregeneračný liek. To znamená odstráni karbón a keď odstráni karbón z motora, vznikne medzera. Cez tú medzeru uniká olej a tlak. A tým, že NanoOil je nanotechnológia vojenská, tak funguje tak, že sa zmieša s motorovým olejom a vytvorí zátku. A tá zátka funguje tak, že vlastne tá medzera po tom karbóne sa utesní, ako keby si tam dal tmel, ale tá zátka má 6-krát lepšie mazanie ako pôvodný motorový olej. Keď sa ma pýtate, že keď vymením olej, či mám dať nový NanoOil? Nie, netreba. NanoOil funguje ako magnet. To znamená, že on keď odstráni karbón a vznikne medzera, tak sa tam prilepí, ako keby magnet na kov a zostane držať, aj keď vymenieš olej. To znamená, keď vypustíš starý špinavý olej, tak NanoOil zostáva v motore. A 100% ochrana NanoOilu je 25 000 km. Po 25 000 km začne klesať účinnosť. Maximálna životnosť NanoOilu je 50 000 km. Ale vy všetci, ktorí NanoOil už používate pravidelne, tak viete, že už po tých 25-30 začína strácať motor výkon, začne sa vrácať do pôvodného zodratého stavu. A ako náhle už máš nejakých 30-35 tisíc, tak už vieš, že znovu si kúpiš NanoOil, dáš si tam jednu dávku do motora, prejdeš 50 kilometrov, motor urobí ako keby prídavné turbo a znovu ti ide motor ticho, neklepe, zniží sa ti spotreba a hlavne zvýši sa ti výkon motora. A ja jazdím. A takto môže vyzerať auto, ktoré má 500 000 kilometrov s pôvodným motorom a proste tak ako vyšlo z výroby, tak to auto stále jazdí. Lebo používa NanoOil v motore a používa NanoOil v prevodovke.